Vítam vás pri sledovaní tohto videa. Moje meno je Michal. Aktuálne vám ukážem, ako je možné si vytvoriť bezplatnú e-mailovú schránku Gmail. Poprvé, do internetového prehliadača zadáme adresu www.gmail.com. Klikneme Enter. Načíta sa nám takáto stránka. Pokiaľ zídeme vpravo dole, je tu možnosť Create an account alebo vytvoriť si účet. Klikneme na to. Budeme presmerovaní na ďalšiu stránku. Vpravo hore máme možnosť si vybrať jazyk. Štandardne je tu angličtina. Môžeme si vybrať z niekoľkých možností. Ja si zvolím slovenčinu. Kliknem na to. Odteraz vlastne všetky texty budú v slovenčine. Vľavo mám možnosť si teda vytvoriť samotný účet. Služba je bezplatná. Čiže idem vyplniť tento prihlasovací formulár. Krstné meno zadám Michal, priezvisko zadám veľký, prihlasovacie meno, ktoré chcem použiť, ako chcem, aby sa volala moja e-mailová schránka. Môžem dať meno, priezvisko @gmail.com alebo moja prezývka @gmail.com. Vyskúšam teda michal.veľký@gmail.com. Kliknem, či je k dispozícii. Michal Veľký je k dispozícii. Pokiaľ by náhodou nebola e-mailová schránka k dispozícii, otvorí sa vám niekoľko možností, prípadne si máte možnosť zvoliť iné meno, ktoré obsadené nie je. Poďme ďalej. Ďalej mám možnosť si zvoliť heslo. Dĺžka je minimálne 8 znakov, ukazuje vám tu aj silu hesla, odporúčam teda kombináciu písmen a čísel. Písmena samozrejme bez diakritiky, takisto aj prihlasovacie meno, ktoré ste zadávali ku schránke, treba zadávať bez diakritiky. Heslo si zadám minimálne teda 8 znakov. Zopakujem to isté heslo. Políčku pod. Čiže zvolte si heslo a znova zadajte heslo, musí byť teda rovnaké. Voľba, pamätaj si ma, na tomto počítači nechávate začiarknuté. Takýmto spôsobom, pokiaľ teda pracujete na jednom počítači sám, pokiaľ je tam vytvorené viac účtov, tak odporúčam nechať nezakliknuté toto políčko. Históriu webu nemusíme nejakým spôsobom rozoberať. Bezpečnostnú otázku si máte možnosť zvoliť. Je to vlastne otázka, ktorú používate pri tom, keď zabudnete prístupové heslo do schránky. Máte tu niekoľko možností, máte možnosť si tu zvoliť vlastnú otázku. Ja si dám otázku, ako sa volal váš prvý učiteľ. Zadám odpoveď. Čiže môj prvý učiteľ sa volal učiteľka Plútková. Sekundárny e-mail. Tu by som zadal e-mailovú schránku, teda pokiaľ by som nejakú mal a nepamätám si túto odpoveď na bezpečnostnú otázku, tak by mi heslo prišlo na druhý mail. Ja nemám druhý e-mail, čiže nezadávam tam nič. Vy takisto nemusíte zadávať sekundárny e-mail. Miesto. Tu vyplníte teda štát, respektíve krajinu, odkiaľ ste. Ja si sem zadám Slovensko. Overenie slova. Toto treba samozrejme vyplniť. Odpíšeme stade písmena STIONGING. A tu sú ešte podmienky poskytovania služby. Pokiaľ kliknem na akceptujem, vytvorte mi účet, tak bude vytvorená bezplatná e-mailová schránka. Kliknem na to. Heslá sa nezhodujú. Čiže ešte raz zadám heslo. Teraz by to malo byť v poriadku. Ešte raz musím opísať bezpečnostný kód. A potvrdím registráciu e-mailovej schránky. No, akceptujem, vytvorte môj účet.
Gratulujeme, úspešne ste sa zaregistrovali v službe Gmail. Toto krátke zhrnutie vám uľahčí prácu. Pokiaľ kliknete na zobraziť môj účet, budete presmerovaní priamo teda do vašej novej e-mailovej schránky. E-mailová schránka bola vytvorená v tvare michal.velký@gmail.com. Máte možnosť tu urobiť nastavenia, prípadne kliknúť na odhlásiť sa. Takto jednoducho je možné vytvoriť bezplatnú e-mailovú schránku. Ďakujem, že ste pozerali toto video. Ostatné videá nájdete na www.tutorialka.com. Majte sa pekne. Dovidenia.